Vítajte pri počúvaní 133. epizódy podcastu Sme jedno. Ak nás ešte nemáte na Facebooku, alebo YouTube, alebo Instagrame, nájdite si nás, prosím vás, bude to tak lepšie. Pripomíname, že podcasty na YouTube už uverejňujeme len na kanáli Sme jedno, nie na každom záleží. Na každom záleží stále, ale neuverejňujeme tam už naše podcasty, len na kanáli Sme jedno. Táto epizóda je posledná toto leto a v auguste si dáme prestávku a vidíme sa potom v septembri kvôli tomu, že sme aj trochu rozcestovaní a máme čas si trochu oddychnúť. A teraz sa budeme zaoberať textom Thomasa Mertona z Nové semená kontemplácie ďalej. Ešte sa spýtam, Janka, ako sa máš? Ja som mal výborne, ďakujem. Po duchovných cvičeniach sme. Už som trošičku doma tak oddychovala, aj nové povinnosti prichádzajú, ale vidím, že ty sa máš dobre. Áno, mám sa celkom dobre. My sme teraz v Chorvátsku, som v kempingu, sedím tu v beach bare, ktorý by mal byť otvorený až už o 40 minút, takže dovtedy musíme veľa toho stihnúť. A sú tu cikády okolo mňa, je to pekné. Na druhej strane som si taký trošku neistý v tom, že ako funguje Wi-Fi miestna, ako hento mravce mi lezú po mikrofóne, lebo na tom beach bar, vieš, rozliaté sladké nápoje a tak, takže... Sme jedno, vieš, mravce, cikády. Úplne. Vchádzajú mi dokonca do toho nahrávacieho zariadenia donútra. Neviem, čo spravia. Takže uvidíme, ale je to pekné. Takže keď nás preruší, tak akože vieme, že... Áno, tak mravce za to môžu. Tak môžeme sa pustiť do nášho textíku pomaličky, uvidíme, kam prídeme a dúfam, že sa nám podarí na konci aj meditáciu, ktorú som si pripravil, ktorú sme si pripravili. Janka, tak môžeš ty začať čítať, kľudne. Láska vychádza z Boha a zhromažďuje nás k Bohu, aby sa skrze nás všetkých znovu vlievala do Boha a privádzala nás všetkých späť k nemu na vlne jeho vlastného nekonečného milosrdenstva. Tak sa všetci stávame dverami a oknami, cez ktoré Boh žiari späť do svojho vlastného domu. Tuto mám takú myšlienku. Často sme si hovorievali, alebo hľadali sme slovo, pamätám sa na to, že som kanál Božej lásky, alebo niečo. Ten kanál vždy mi prišiel taký nie úplne ideálny, ale uvedomil som si, že vlastne dalo by sa možno že použiť slovo portál. Tak v zásade ako reakcia na túto myšlienku, alebo ako to autor myslel, ja tomu rozumiem tak, že sme vlastne takými portálmi tej Božej lásky, alebo portál vedomia. Som ako keby jedinečná šanca na to, aby na svet prišlo viacej lásky, alebo iným slovom, viacej svetla. Všetko sú to istým spôsobom metafory. A svetlo sveta je podľa mňa, to čo hovoril Ježiš, že ste svetlo sveta, je podľa mňa takéto bdelé, nesúdiace vedomie, ktoré prináša prijatie, mier a pokoj. A to je naša najvlastnejšia podstata ako ľudských bytostí. On to tu tiež vyjadruje tam, tým ako prúdi Božia láska, že sme tými oknami. No a čím viacej sme tým viacej sme tými, kým sme mali byť. A tým sme vlastne aj šťastnejší. Lebo podľa mňa definícia šťastia je v tom, že keď som tým, kým mám byť. No a len trošku z druhej strany, že prekážka toho flow, toho prúdenia tejto lásky a toho svetla je to, zase opakujeme, to moje malé ja, to moje nepravé ja. Keď zabudnem, že som médium alebo portál lásky a pokoja a začnem si myslieť, že som nejaká partikulárna, oddelená osobnosť, nejaká persona, lebo v tom momente sa začnem báť o svoj život, snažím sa obraňovať sa, upevňovať svoj obraz pred sebou aj pred druhými. No keď sa ale vzdám svojho života, tej ilúzie, toho iluzórneho konceptu, ja, nepravého ja, začne žiariť to naše pravé ja a tá podstata. A čo je spoločné ja som. A zdroje tohto ja sú neobmedzené, podľa mňa. Môžeme. Áno, čo si hovoril o tom kanále, o tých oknách a dverách.
Ja mám zafixovaný taký obraz hadice, veľmi hrubej hadice. To mám v podstate, keď som bola nejak, už myslím, že na strednej škole sme končili, mám vlastne kamarátku Aninu. A mali sme doma bazén, ktorý práve sa napúšťal a tá Anina bola tam u nás v bazéne, práve sa napúšťal, prišla cisterna a malo to takú veľmi hrubú hadicu, z ktorej tiekla krásna čistá voda do bazéna. A ona už bola v tom bazéne, už to bolo tak do poli napustené a ona tú hadicu tak chytila, to teraz mám ten obraz, ona to tak chytila a tak to tieklo, keby z jej rúk, to tak tieklo. A ona do toho začala hovoriť, že potečú z vás prúdy živej vody. Wow, tak to prorokovala? Spontánne. My sme sa zvykli spolu takže modliť alebo čítať si písmo už vlastne dávno. A prišlo jej to a normálne tak toto z nej tieklo. Aj mám to teraz ten obraz. Potečú z vás prúdy živej vody. Čerstvá, krásna, čistá, ako v podstate pitná voda, ktorá nám tiekla do bazéna. Mala to v rukách, tak toto cez ňu išlo. Takže to teraz mám, nemám ani kanál, ja mám hadicu. Krásne. A presne to je to, že každý zažijeme tie svoje nejaké asociácie, ale je to podstatné, aby sme to zažili nejakým spôsobom, už hoci ako a nie len ako premysleli aj. Áno, presne tak. Pekné. Tak už ja si myslím, že hadicu Božej lásky tiež už nedostanem z mojej hlavy von. Teraz je to pekné. Dobre, ideme ďalej. Krásna myšlienka. Keď je vo mne Božia láska, Boh môže skrze mňa milovať teba a ty môžeš skrze mňa milovať Boha. Keby bola moja duša tejto láske uzavretá, Božia láska k tebe, tvoja láska k Bohu i Božia láska k sebe samému, v tebe i vo mne by boli ochudobnené o jedinečný výraz, ktorý nachádzajú skrze mňa a skrze nikoho iného. Toto si oplatí prečítať ešte raz. Nebudem to čítať, dáme to do komentov. Dúfam, že nezabudneme. Ale dobrý nápad. Ja mám túto jednu otázku na teba, Janka. Ono sa tu hovorí, že keby to bolo uzavreté, tak je to ochudobnené o jedinečný obraz. No a na druhej strane my niekedy na tejto duchovnej ceste ju voláme aj ako cesta odumierania môjho nepravého ja a podobne. Vidím tam takú nejakú takú nejasnosť, že ako to je podľa teba, že keď, dajme tomu na tej ceste odumierania toho nepravého ja, tej malej persóny, toho ega, keď to hypoteticky odumrie a budem žiť zo svojho pravého ja, neodumrie aj tá moja nejaká unikátnosť a ostane nejaká generická, všeobecná bytosť? Čo si myslím, že nie, ale nie úplne mi to dáva zmysel. Ako to vidíš ty? Ja som minule zdôrazňovala, že nepôjde o tú našu výnimočnosť, pretože tá spôsobuje separáciu. Hovorili sme, že keď sa cítime výnimoční, oddelujeme sa od iných, porovnávame sa, máme pocit, že my sme viac alebo menej ako oni. Spomínala som, že toto nie je tá jednota alebo to spojenie, o ktorom hovorí Merton. Ale aj on teraz v tom texte hovorí o jedinečnosti a o tom jedinečnom výraze. No a čo si o tom myslím ja, tak ja tak nejako intuitívne inklinujem k tomu, čo hovoria mystici, ktorých čítame. Samozrejme, keby ideme do iných tradícií, nejaká non-dualita, nejaké iné tradície východné, dajme tomu, možno, že by sme nemali tú istú odpoveď. Napriek tomu si myslím, že tá skúsenosť je veľmi podobná. Čiže tá odpoveď moja bude, že ja som presvedčená o tom, že tá jedinečná stopa v nás, po jedinečných skúsenostiach, ktoré Božia prítomnosť v nás nadobudla práve v našej jedinej forme, že bude práve a je práve tým obohatením, o ktorom hovorí Merton. O ten jedinečný výraz, ktorý spomína aj v texte. A práve v tom bude naša radosť. V tej jedinečnosti budeme, aj on to tam píše, že to je vlastne, to nie je už ako keď ego sa porovnáva a závidí a žiarli, ale naopak, ako keď máš lúku plno kvetí a fialka nezávidí sedmokráske jej krásu, ale
Jednoducho, všetky sú iné a sú krásne a práve v tej jednota v mnohosti je manifestáciou tej Božej tvorivej, inteligentnej múdrosti a lásky. Ja to teda takto vnímam. A kebyže ideme do takých, možno už takých praktických detailov, tak každá tradícia má čosi ako svätých, už oslávených. A skúsenostne ľudia poznali, že títo už akože bratia a sestry, ktorí nás predbehli do večnosti, častokrát sú takými pomocníkmi na našej ceste. Akokoľvek to znie zvláštne, ale napríklad nielen kresťanská tradícia má príbehy o svetcoch, ktorí sa zjavili alebo dali nejaký odkaz nám tu na zemi, na tej ceste našej. Mystici to mávali pravidelne. Ján z Kríža už ako dieťa videl svätých, rozprával sa s nimi. A to boli normálne individuálne duchovné bytia, bytosti presítené láskou. To nebola žiadna neutrálna energia v úvodzovkách. A toto isté existuje aj vo východných tradíciách. Keď si spomínaš z úplne takého sekulárneho kontextu, môžem spomenúť, Gary Weber, môjho manžela, taký obľúbený súčasný meditátor, mystik, akokoľvek to nazveme. On nie je z kresťanského kontextu a teda keď na tej svojej ceste sa snažil, alebo teda túžil a išiel cestou k vnútornému premeneniu, ktoré aj teda k nemu prišlo a samozrejme stále nie je to definitívne, ale sa mu naozaj zmenilo vnímanie, teda prežil nejaký druh transformácie. No na tejto ceste hovorí, že mu nesmierne pomohol práve Ramana Maharshi. Doslova, ako keby ho videl, vnímal, Povedz ešte, kto je Ramana pomáhal Maharshi. na ceste. Áno, to bol taký indický múdrc, ktorý bol známy tým, že je neosvietený, premenený a ľudia k nemu chodievali ešte keď žil. On veľmi veľa nehovoril, on bol taká tichá prítomnosť, takou tichou prítomnosťou. A stačilo, keď ľudia k nemu prichádzali a odchádzali dotknutí, premenení. Niečo v nich sa zmenilo. Niečo v nich sa uvoľnilo, uzdravilo. Čiže mal veľmi ako keby silnú prítomnosť z neho vyžarovala. No a tento svetec indický, múdrc, zdá sa, že pomáha aj po svojej smrti. A to je úplne zo sekulárneho kontextu. Gary Weber bol manažér, netušil nič o Ramana Maharshim. Takže dobre, že si povedal, že treba to trošku vysvetliť. A tým chcem vlastne povedať to, že tá skúsenosť ukazuje, že naozaj tu nie je nejaká neutrálna polievka, ktorej sa všetci zlejeme, ale že tá stopa individuálna zostáva aj potom, čo prejdeme na druhú stranu. Je to taká istá záhada. Čiže môže, že by sa dalo povedať, že tá istá individuálna expresia, výraz je a je to normálne a tým sme aj krásni a to je dobré, ale je už omyl alebo prešľap, keď sa s tým nejako identifikujeme. Začneme na to byť možno, že hrdí, alebo to nejako karikaturujeme, deformujeme. Áno, už pokiaľ sa na to nalepí bolesť, dysfunkcie ega, separácia, izolácia, tak samozrejme to už je potom taká karikatúra toho, ako hovoríš. Ale kresťanská tradícia veľmi krásne toto tajomstvo vyjadruje trojičným životom. Pokiaľ má prísť k tej veľkej radosti, alebo pokiaľ tá radosť má byť naozaj zakúšaná, tak si predstav, že všetko budú iba Gabrielovia. Krásna predstava. Nebude ako keby s kým si vymieňať tú radosť. Čiže ja to tak vnímam, že aj v tom trojičnom tajomstve je to tak nejak skryté, ktoré sme tak intuitívne to nazvali, že trojica, hoci nerozumieme, čo to je. Je to naozaj skryté pre nás a my nevieme, ako to bude, ale ja sa stále rada odvolávam na skúsenosť. A tá skúsenosť takých tých pomocníkov na ceste, ktorí sú a majú individuálnu formu,
nejaký druh prítomnosti. Je rozlišiteľná tá prítomnosť. Tak tu je. Mne v tomto kontexte, áno, napadá aj to, že na Boží obraz ich stvoril, na svoj obraz ich stvoril. A teraz, aký je Boží obraz? No, niektorí si myslia, že vedia, to je omyl, ale nevieme a vlastne by bolo smiešné a čudné predpokladať, že Boh je ako tento. Boh je ako Peter, Boh je ako ja. Aj keď často si ho tvoríme, samozrejme, taký ako my. A možno, že je pekné si pomyslieť, že no Boh je aj taký ako tento človek, aj taký ako táto, aj tento, že každý nejakým spôsobom zrkadlí. Boh sa nezmestí do jedného obrazu, do jednej osoby, jedného výrazu a v tom je to krásne, že Boh je tak nevyčerpateľný alebo že je to vlastne nekonečný potenciál. Nekonečný potenciál, nádherne si povedal. Môžeme ísť ďalej. Pretože je vo mne Božia láska, môže k tebe prichádzať z osobitného a jedinečného smeru, ktorý by bol uzavretý, keby on vo mne nežil. A pretože je jeho láska v tebe, môže ku mne prichádzať zo strany, z ktorej by inak neprichádzala. A pretože je v nás oboch, Boh má väčšiu slávu. Jeho láska sa vyjadruje dvoma ďalšími spôsobmi, ktoré by inak neboli možné. To znamená v dvoch ďalších radostiach, ktoré by bez neho nemohli existovať. Nádherne povedané. Je tam tá radosť, je tam neustále zmienka radosti, že jednoducho tá jedinečnosť tých foriem je práve tým obrovským strojom radosti nielen našej, ale teda Božej. Boh má radosť z tej mnohosti. Áno. Aj pre mňa je to, že úžasne povzbudivé, že ako táto myšlienka dáva človeku nádej a zároveň aj takú tú unikátnu dôstojnosť, že ty si unikátnym vyjadrením Boha a Božej lásky môžeš byť. A Henry Nouwen to niekde tak písal, že ako som to už raz spomínal, nobody special yet everybody special. Nikto nie je výnimočný a pritom každý je výnimočný. Čiže nikto nie je výnimočný vo zmysle, že je viac ako druhý, je viac milovaný alebo akokoľvek viac hodnotný. Ale každý je výnimočný v tom, ako výnimočne odráža istým spôsobom tú Božiu tvár. To je úžasné. A to je, čo dáva človeku väčšiu dôstojnosť ako toto. Presne tak. A je úplne v poriadku, keď ja dokážem v pravde oceniť svoju vlastnú jedinečnosť. Bez nejakého egoického povyšovania sa, ja v pokore, čiže v pravde, pokora je synonymom pravdy, viem na seba pozrieť a povedať si, áno, mám tieto dary, týmito môžem obohatiť tento svet. A je to v poriadku. Využívam ich a som za to vďačný. Takže v skutočnosti byť si vedomý svojej jedinečnosti a byť si vedomý svojich darov a svojho ako keby miesta vo svete, pred Bohom, pred ľuďmi, je prejavom pokory. Pravdy, uznania pravdy. To hovorí Merton a píše aj v iných textoch. A toho sa nemusíme báť. Povedať si tak, ako to je, že áno, som jedinečným výrazom Božím a mám tieto dary a toto je to, čím viem obohatiť tento svet na Božiu slávu. Áno, a napadá mi, že kedykoľvek to aj zvorám, však denne, ja neviem, ako druhí ľudia, denne desiatky situácií mám, kedy oľutujem, ako som reagoval, čo som urobil, pomyslím si, že aj toto nemuselo byť, toto som mohol dať ináč. Ale kedykoľvek sa toto stane, vždy hneď ďalšiu sekundu si môžem uvedomiť, že OK, ale zo mňa neobudlo z tejto pravdy ani kúsok. Že naďalej som tento obraz Boha a Božej lásky. A už aj ako si to uvedomím, som späť. A v tom aj vidím milosť, že neviem to nejako zničiť v sebe a nikto to vo mne nevie zničiť. A ja to neviem zničiť v druhom človeku. A je krásne, keď to priznávam v druhom človeku. Som niekde počul, že to slovo, to indické namaste, že znamená niečo ako som svetlo, alebo nejako podobne a rozpoznávam to svetlo aj v tebe. A toto by stačilo. Krásne, nádherné.
A to je to, čo sa učíme nachádzať v kontemplácii, v praxi kontemplácii. My získáme nové videnie, aby sme videli toto svetlo, aby sme videli pravdu o našom vlastnom byti. Toto je vlastne to, kam nás kontemplácia vedie, kam smerujeme. A preto je tá prax taká ozdravujúca. Aj v našich vzťahoch, aj nás samých, aj vo vzťahu k svetu, k bytiu. Všetko sa dáva ako keby do prirodzených kolají, tam, kde mám byť. Môžem čítať ďalej. Žijeme teda v tejto láske a v tomto šťastí. Ty i ja, i my všetci, v Kristovej láske a v kontemplácii. Lebo práve tam nachádzame seba i jeden druhého takých, akí skutočne sme. Iba v tejto láske sa napokon stávame skutočnými. Lebo práve tu najpravdivejšie máme účasť na živote jedného Boha v troch osobách. No to všetko znie tak strašne, tak pekne, romanticky, ideálne. Ale možno to trošku sproblematizujem. Hovoríme o tom, že sme jedno, niekedy sa vieme o tú jednotu tak oduševniť, zakúšať ju, cítiť ju pri nejakých takých špeciálnych nejakých momentoch. A to je veľmi dobré, že máme takéto druhé skúsenosti, pretože nám ukazujú smer. Ale väčšinu času to nejak nezakúšame. Ideme na ulicu a všade vnímame rozdelenie, každý ide po tej ulici a každý pozerá svoje, pozerá do mobilu, pozerá dole, ani sa nám len pohľady nestretnú. A človek si sadne do autobusu, do vlaku, každý je vo svojej malej bunke uzatvorený. Všade vnímame nejaký druh rozdelenia, oddelenia, každý si robí a ide svoje. Zapneme noviny, zapneme správy, tam je to rozdelenie ešte viac vybičované, že proste sme skôr nepriatelia ako priatelia a spojení. Čiže čo je vlastne tá jednota v takom praktickom každodennom živote? Ako ju nachádzať? Čo je a čo nie je tá jednota? Opakom jednoty, ako stále tu zdôrazňujeme, je separácia. A ja len krátko spomeniem, alebo pripomeniem, že Juliana z Norwich spomína vo svojom podobenstve, to veľmi krásne to vyjadruje vo svojom podobenstve. Ona hovorí, že separácia je v podstate zdrojom bolesti, ktorý nás udržuje v bolesti a generuje bolesť. To je dedičný hriech, inými slovami. Čiže sme obklopení síce ľuďmi, ale všetci sme zranení a všetci sme ako keby vo svojej bolesti separovaní. A spôsobujeme ďalej bolesť tým pádom. Áno, a tým pádom tá bolesť spôsobuje ešte viac separácie, pretože keď nás niekto zraní, my sa stiahneme a uzatvoríme. Nech ma nikto nevidí, hej? Dáme si svoje role, svoje masky a už hráme. A to, čo je pod tým bytie, je úplne zatárasené. No a tá separácia môže mať v skutočnosti dve formy. Tá jedna forma je to, čo je také zjavné, také obvious, sa hovorí v angličtine. A tá zjavná separácia je, že sme ľahostajní voči iným. Ľahostajnosť chápeme ako druh separácie alebo vypadnutia z jednoty. My častokrát, my kresťania, alebo teda aj ľudia vôbec vo svete, tak ako my, máme častokrát pocit, že ľahostajnosť sa nás až tak netýka. Že v podstate sme otvorení, easy going, že ľuďom dávame svoj čas, niekedy sa ideme až roztrhnúť, aby sme nejak všetky tie očakávania splnili a zadozučinili nejakej povinnosti spoločenskej svojej. No, Steve Taylor, ktorého tu tak často spomíname, takisto on na túto nôtu hovorí, že síce máme pocit, že nie sme ľahostajní k ľuďom, ktorých máme okolo seba, najmä tomu v rodine, s ktorými musíme interagovať, spolupracovníci, ale skúsme si dať taký test, že ako fungujeme, keď napríklad prídeme do obchodu, ponáhľame sa a je tam nejaká predavačka, ktorá tam celý deň sedí a vydáva účtenky, zaúčtováva nám nákup, je unavená, a tiež asi nemá veľkú chuť sa s nikým rozprávať alebo spájať. Že či ju vnímame ako bytie, alebo len ako funkciu, bez toho, aby sme ju vôbec videli.
Steve Taylor hovorí, že to je taký dobrý test, nakoľko ako keby vnímame jednotu, naozaj z tej jednote sme. Alebo je to len niečo naučené a spoločensky vycvičené, keď plníme očakávania toho spojenia tam, kde je to očakávané, kde je to spoločensky vhodné, najmä tomu. A on preto hovorí, že tento testík sa dá premeniť na také malé cvičenie, že prídem do obchodu a úmyselne vnímam tú predavačku ako bytie. A snažím sa s ňou nadviazať čo len krátke. Úplne buď očné spojenie, úsmev, niečo, čo ocení to, že ona tam je, že jej bytie tam sedí za všetkými tými maskami a funkciami, ktoré ona vlastne potrebuje takisto hrať. Čiže potrebuje sa usmievať na ľudí, aj keď sa jej nechce. Potrebuje správne počítať, potrebuje byť slušná, vydávať, keď potrebuje rozmeniť ten zákazník. No a ten náš prístup, to cvičenie spočíva v tom, že naozaj s ňou nadviežem spojenie a na chvíľočku jej zasvietia oči. Ja len tým, že ocením, že tam je, že sa poďakujem, že sa usmejem a že si ju všimnem, že ju vidím, že je tam úctivá pozornosť, ako hovorí Taylor. Úctivá pozornosť voči každému, koho stretnem. A je to krásne cvičenie v skutočnosti. Nie vždy je to možné. Ja to som jeden čas tak naozaj že skúšala. A nie vždy je tá reakcia taká, že človeka to poteší. Niekedy sa človek veľmi snaží, ale tá odozva z druhej strany nie je. Ale niekedy je a je krásna. A je to naozaj, človek odchádza taký potešený. A cíti, že prebehlo skutočné malé spojenie bytia s bytím. Že tam zažiarili ohničky, svetielka v očiach. Je to pekné. Že vlastne vnímame, že človeka redukujeme na kvázi jeho funkciu, ale dokonca jeho funkciu pre mňa, hej, pre moje ego, že čo ten človek znamená pre mňa. Teraz pre mňa je tento človek len tá nejaká predavačka, ktorá niečo robí, alebo milión vecí, tuto otvorili bar, tak čašník v bare, hej, len. A vlastne ty hovoríš, že týmto uvedomením si už len prinavrátim kvázi, aspoň v mojich očiach, istú dôstojnosť tomu človeku, alebo to, že čím je. Hej. Ale vidíš, áno, dobre hovoríš, že nie vždy to funguje v tom zmysle, že ten človek aj... Lebo my tomu človeku aj trošku pomáhame. Keď to robíš vedome, zámerne a v dielo, že aj pomáhaš tomu človeku pripomenúť si, že aj on nie je len tá funkcia, lebo mnohokrát my sami seba ochotne redukujeme do našich funkcií a do našich činností. Hej. Ja som to, čo robím a mám z toho alebo komplexy, alebo na druhej strane si myslím, že aký som úžasný a závodov a tak ďalej. A vlastne pri návrate človeku tú pravú, skutočnú dôstojnosť toho, kým naozaj je. No, to je krásne. Dobré cvičenie. Dobré cvičenie. A môžem ti dať otázku, pokiaľ som ti už nedala. Keď som ti ju dala, tak mi povedz, že toto si sa mnou včítala. Cikády, tak je to také úžasné ticho, tak teraz môžeš. Gabriel, ako zvládáš, keď ti volajú z banky a ponúkajú ti službu, o ktorú nestojíš? Ako to dávaš? Áno, dobrá otázka, dobrý príklad. Vieš čo, nechcem chváliť, ale uvedomujem si, že ten človek je odmietnutý denne 100-krát alebo 200-krát. Snažím sa byť normálnym a snažím sa toho človeka neodbiť úplne. Naozaj sa snažím. Niekedy vnímam, že bavím sa s kamarátom, bavíme o našich pracovných veciach, čo často zahrňujú práve kresťanské témy a takéto sa stane a ten človek proste odbije tú osobu, že riadne. Vieš, a potom vidím ten kontrast, že ty vole, že to takto asi práve by nemalo fungovať. Ale áno. Je to náročné. A vieš čo, mám rád niekedy búrať lebo ten rozhovor má nejaké štandardy, hej, alebo nejakú úroveň a každý sa skrývame za svoju určitú tú rolu. Je pekné, keď dokonca tú anonymnú osobu na druhej strane linky vyvedieš z tej role aj, ja akože celkom často používam skôr ako situačný humor, že z tej role, že nejdeme hovoriť, že ona je kanál Božej lásky, ale
prinesiem nejaký humor, ktorý sa môže hodí, niekedy v mojom prípade aj ktorý sa nehodí, ale zrazu je pekné vidieť, že človek v tej roli istým spôsobom je tak trošku zneistí, že teraz neviem, čo toto sa nahráva, mali by sme sa o tom baviť, nemali by sme sa o tom baviť a tak. Na druhej strane je to také zlučtenie tej situácie, že OK, že aj tuto som človekom, aj tuto sa deje život. Takže presne je to veľmi, veľmi dobrý príklad a dobrá šanca, kde byť ľudským. Áno. A ono je to niekedy veľmi náročné, lebo ty povieš 3, 4, 5, 6 krát, že nemáš o službu záujem. A oni jednoducho, tam je taký ten program, že oni sú nacvičení, hej, a tak odpovedať cez tie role, cez tie funkcie, cez tie ako keby svoje potreby, lebo vlastne pre nich je to zisk. Samozrejme, to je normálne, že zárobok, samozrejme, ja to plne chápem a je to náročné. Mám priateľov, ktorí robia takúto ťažkú prácu a nie je to jednoduché. Ale nie je to jednoduché ani na tej druhej strane, no. Častokrát, keď ti už ako keby už no to je normálne skúška trpezlivosti. Áno. Že keď už, ja neviem, 5. krát ťa presviečajú o tom, čo ty nechceš, tak niekedy je to náročné, ale niektoré situácie sú naozaj také, že dajú sa premeniť na humor, ako ty hovoríš. A už sa mi stalo, že tiež som sa akože dobre zasmiala aj spolu s tým na tej druhej strane. Napríklad volal taký pán, ktorý propagoval, ponúkal nejaké krémy, nejaký druh kozmetiky a pýtal sa ma teda, že aké krémiky používam na pleť, aké na nohy, aké na telo a tak. Celkom intimné otázky. Všade som povedala, že olivový olej, olivový olej, olivový olej. A on sa začal tak z chuti smiať. Že v podstate toľko lukratívnej kozmetiky, a je to nejaká žena, kde asi fakt, že nebude z toho nič. Tak potom sme sa začali smiať a normálne to sa tak krásne uvoľnilo. On mal odstup od svojej vlastnej role. A sme sa krásne akože porozprávali, sme si pekne poďakovali, zložili telefón a bolo to pekné, bolo to milé. No. Najbližšie, keď mi bude... Nie každý tak pekne vyjde. Áno, najbližšie, keď mi bude volať z banky a bude ponúkať produkt, ktorý nechcem, ja mu odpoviem olivový olej. Uvidím, či to bude fungovať. Áno, to je pekné. Ešte druhý aspekt, ktorý som nespomenula. My máme teda pocit a vieme, že separácia a ľahostajnosť pravdepodobne budú nejakým spôsobom spojené. Ale potom to, čo nie je také zjavné v našich vzťahoch, každodenných vzťahoch, že práve spojenie nie je ani závislý vzťah. Že závislý vzťah je v skutočnosti vzťah, ktorý žije zo separácie a ty sa snažíš na toho druhého cez tú priepasť separácie prilepiť ako keby lepidlom. Na silu to nejako zlepiť, napriek tomu, že tá priepasť obrovská tam je. Nie je tam skutočné spojenie, nie je tam to spojenie, o ktorom hovorí napríklad Marshall Rosenberg v nenásilnej komunikácii, kde je pochopenie, kde je porozumenie tej druhej strany a toho, čo sa prežíva vo vnútri toho druhého. Lebo to vždy plodí spojenie, práve spojenie, keď sa snažíme do perspektívy druhého. Takže tie závislé vzťahy sú takisto vzťahmi separácie. Ono sa nám to nezdá, pretože sa snažíme ako keby na toho druhého zavesiť. Ale naozaj to tak je. Kde je bolesť, strach, obavy, že toho človeka stratíme, je tam tlak, že nemôžem bez teba žiť a takéto veci. To je stále prejav toho, že sme od seba veľmi, veľmi, veľmi vzdialení. Kde je skutočná jednota, tak tam je sloboda a tam nie je tento tlak ani tieto strachy, že niekto sa nespráva tak, ako by sme chceli. Nie je tam manipulácia. Takže... Ale zase tento stav vychádza podľa mňa z toho, že keď žijem zo svojho egoického ja, podvedome mám pocit nekompletnosti, nedostatočnosti, nie som úplne hotový, dostatočný a teda sa snažím svoju nekompletnosť kompenzovať, alebo tým, že sa presne prisajem na niekoho, neviem bez neho žiť, hej, alebo si kupujem veci, alebo dosahujem status a tak ďalej a tak ďalej. Áno. To súvisí s našimi zraneniami. Opäť sa vraciame k tej téme zranení. Je pred nami dlhá cesta, pretože v skutočnosti tá jednota je stavom, kedy viac menej sa nám tie zranenia uzdravujú, kedy my sme uzdravení. Čiže čím viac uzdravenia,
A tým hlbšia jednota, pretože to, čo nás oddeluje od iných, je snaha brániť sa. Je tam bolesť, a sú tam zvykové mechanizmy obraňovať sa voči bolesti, separovať sa, pretože nás druhý v minulosti zranil, sme doráňaní a preto sa separujeme. Takže ono za tým je naozaj táto vážna téma tých našich traum, zranení, traumičiek prítomná. No a cesta kontemplácie nás naozaj vedie k uzdraveniu. To je taká Božia terapia, ako hovorí Thomas Keating. Práve preto tam nastáva spojenie s Bohom a s ľuďmi, pretože my tie svoje bolesti a tie svoje steny zrazu púšťame. Padajú. Stávame sa zraniteľnými a v tom zmysle aj otvorenými. A nakoniec zistíme, že to, čo mohlo byť zranené, nakoniec ani nie je pravé. Áno, nakoniec sa z toho všetkého zobudíme, ako opisujú mnohí mystici a svedci. A sa tak, niektorí mystici hovoria, že sa tak až zasmejeme, keď uvidíme, že to, čo sme považovali za strašne veľké a neprekonateľné, bude ako také pierko ľahké. Že sa z toho proste zobudíme a uvidíme, že všetko je dobré, ako hovoril Boh Jurajnes Norvič. No a takže sme hovorili, že formálna a neformálna kontemplatívna prax je cestou k jednote, je cestou k pravému spojeniu s ľuďmi. A taká dobrá prax je takisto učiť sa prijímať. Pretože prijímaním otvárame cestu k možnému spojeniu. Pokiaľ druhého súdim, kritizujem a nejakým spôsobom chcem meniť, tak medzi mňa a brata staviam hrubú stenu, pretože on sa bude brániť môjmu ako keby útoku, on to vníma ako útok a nikdy nemôže prísť k spojeniu. A preto tým zázrakom je práve prijímanie. Pretože láska je bezpodmienečné prijatie. Čiže cestou k jednote je v skutočnosti odpustenie a prijatie. To sú také úplne základné duchovné princípy. Steve Taylor má ešte dodám jednu takú prax, takisto je dosť užitočná, ako keď sme hovorili o tých našich funkciách a nadviazaní spojenia s predavačkou a s bankárom a tak ďalej. On má potom jednu prax, ktorú nazýva, že radikálna priateľskosť. On sám o sebe hovorí, že on bol prirodzene veľký introvert a veľmi nerád sa socializoval. Ale postupne ako prežil tú svoju duchovnú transformáciu, to premenenie ho to stále viac a viac stiahlo aj k iným ľuďom, pretože v nich nachádzal tie stopy individuálnej Božej krásy, prítomnosti a začal praktizovať tzv. Radikálnu priateľskosť. To znamená, že keď bol, dajme tomu, niekde vo vlaku alebo v autobuse, tak začal s tými ľuďmi komunikovať priateľsky a hovorí, že vôbec nebolo dôležité, aká téma rozhovoru. Že on sa vedel prispôsobiť, že pokiaľ s nejakým pánom sa dá konverzovať o nejakých párnych strojoch a on sa vie chytiť, tak prečo nie? Ale vlastne ide o to, čo sa spoza tej konverzácie, hoci formálnej, odohráva. Hej? Komunikácia očí, úsmev, pocit pochopenia, pocit prijatia na obidvoch stranách robí úžasné zázraky. A toto sa dá praktizovať, táto prax hovorí, že kdekoľvek prídeme. Že keď čaká v rade na nákup, je dlhý nákup a pokladňa je tam obrovská šóra, tak tiež veľmi rád nadväzuje takéto spojenie a praktizuje túto tzv. Radikálnu priateľskosť, ako to on nazval. Lebo sa človek cíti byť viac človekom, že? Presne tak. Presne tak. A netreba tam mať agendu, že teraz musím ja mu povedať evanjelium, lebo bez toho nebude dobrý deň, alebo že ja musím niečomu odkomunikovať, alebo hocičo, presne, že proste len nadviazať spojenie. Pre spojenie samotné. Veď čo je viac? Pre spojenie samotné, presne tak. Lebo že tá naša agenda nejaká, pokiaľ tam je, tak ten druhý to cíti. Cíti, že to nie je len taký nezištný rozhovor priateľský. To ten druhý vie jednoducho. Presne. Že môžeš, prosím ťa, že vidím brvno v tvojom oku, môžem ti ho vyprať.
takže tak nie. Hej. A s touto témou ešte dodám, samozrejme súvisí veľká téma, ktorú nebudem veľmi otvárať, ale je to odpustenie. Život v každodennom odpustení. Inými slovami, neustále púšťanie namrzení voči osobám, že nekopím ich v sebe. A som ľahký. To odpustenie niekedy nie je ľahké. Teda odpustenie nie je ľahké. Dá sa učiť. A takisto základ pre spojenie. A jednotu. Ja som teda rozmýšľal nad tým, že často keď sa bavíme o tom, že hovoríme si o tom svojom nepravom ja, a o tom, čo nie sme a ten náš príbeh a podobne, z každej možnej strany to možno, že popisujeme. Vždy, kedykoľvek o tom hovoríme a potom o tom pravom ja a podobne, je len istý rámec alebo istý limit, pokiaľ môžeme dôjsť, keď toto všetko vnímame len ako intelektuálne, konceptuálne, hej, že aha, rozumiem, tak áno. Ale je strašne dôležité, aby človek mal, aby mal aspoň ochutnávku tej skúsenosti, aspoň záblesk toho svetla, ku ktorému sa stále môže vracať a nemusí hovoriť tisíce slov a vie, ale vie, že skade na konci tunela svieti to svetlo. No a myslím si, že mnohí naši poslucháči majú prax meditačnú alebo modlitebnú dlhoročnú a možno, že to nie je až také podstatné, ale myslím si, že pre všetkých z nás je dobré niekedy si to pripomínať a vrácať sa k tomu. Tak ja som si teda pripravil taký pokus o také vovedenie poslucháča do stavu alebo miesta, kedy snáď môže zacítiť ten záblesk, ochutnávku toho pravého ja. Čo nie je vôbec absolútne nič zložité, nič nejaký čudný stav alebo niečo podobné. Takže ak okolnosti dovolia, telesné, duchovné a iné, tak môže to možno, že niekomu pomôcť. A tak by som skúsil a môžem začať. Môžem začať, Janka? Áno. Výborný nápad. Zakončiť tú meditáciu. Akékoľvek zvuky tu aj budú okolo mňa a počas či cikády, alebo čašníci, alebo Chorváti, alebo Slovinci, je to úplne všetko v pohode a je to súčasť toho. Tak pohodlne sa usaďte. Uvedomte si svoje telo. Chvíľu si všímajte svoj dých. Uvedomte si svoj dých. Uvedomte si myšlienku alebo pocit. Ja som. Som. Čo ste pri tom cítili? Ak ste cítili také čisté, ľahké bytie, to je dobre. Ak ste cítili určitú osobnosť, ja som. Ak ste si predstavili určitú osobnosť, je pravdepodobné, že to tak je, tak sa na to poďme pozrieť. Z čoho sa skladá ten váš pocit, ten koncept toho ja som. Možno sú to predstavy o svojom zovňajšku, ako vyzeráte, alebo ako chcete vyzerať, alebo ako nechcete vyzerať. Možno sú to vaše role, zamestnanie, profesia, poslanie, rodinná rola, matka, manželka, otec. Ešte raz, ja som. Ak príde myšlienka počas tejto meditácie, jednoducho si ju uvedomte a ďalej jej nevenujte pozornosť. Myšlienky sú len akési pohyby vedomia, prídu, odídu. Možno pri precítení svojho ja som,
cítite nepríjemné alebo až bolestivé pocity. Možno vyplývajú z vášho súčasného kontextu. Možno ste v ťažšej životnej situácii. Možno vás dokonca niekde na hrudi, alebo na pleciach, alebo v krku a niečo neprestajne ťaží. Možno vás čaká nejaká zaťažkávajúca udalosť. Neviete na ňu prestať myslieť. Možno vás niečo mrzí. Možno sa niečo nedávno stalo, čo ste urobili a vás to trápi. Povedzte si znova, pomyslite si, precíťte, som. Ako si seba predstavujete? Možno súčasťou vášho ja je váš vek, niečo, čo ste dosiahli, alebo výčitka, že ste nedosiahli, čo ste chceli. Možno vaše ja sa spája s rôznymi diagnózami. Som ten, ktorý má depresiu, astmu, rakovinu. Možno naopak, som zdravý, silný. Celé toto kopko predstáv ja, celý tento koncept predstáv a pocitov, či už viac menej príjemných alebo skôr skľúčujúcich, je len vo vašej hlave a vo vašom tele. Preto sa to volá konceptuálne ja, malé ja alebo nepravé ja. Keď si uvedomíte, je to vlastne súbor pocitov, predstáv a myšlienok o sebe, ktorý udržiavate vo svojej pamäti, usporiadaný do nejakej viac či menej konzistentnej predstavy o sebe. Ten sebaobraz. Skúste teraz, ako sedíte, celý tento koncept na chvíľku škrtnúť. Vypnite ho. Len na chvíľku. Odložte to všetko len na chvíľku nabok. Možno pocítite strach z toho, že zabudnete, kto ste. Nebojte sa, všetko sa to vráti. Skúste to dať teraz na chvíľu nabok. Na chvíľku skúste len byť. Pozerať von zo svojho tela. Nezaoberajte sa špeciálne nejakým objektom okolo vás. Len si všimnite seba ako vedomie. Seba ako uvedomenie si prítomnosti. Tu, teraz. Nič iné. Vždy, keď sa vám vráti vaše ja, váš životný kontext s vašimi problémami, odložte ho na chvíľu nabok. Doprajte si len zo pár sekúnd čistého bytia. Čistého vedomia, v ktorom prijímate všetko bez rozdielu. Neinterpretujete nič. Všetko len je. Ja som. Ak sa vám podarilo na chvíľku vypnúť seba a len byť ako bytie samotné, uvedomiť si svoje bytie, zakúsili ste esenciu toho, kým v skutočnosti ste. Vy ste svetlo sveta. Svetlo čistého vedomia. Som. Toto svetlo sveta má jeden zdroj. Ako lúčo slnka je nekonečno, je ale len jedno slnko. V princípe z každého som žiari to isté vedomie. Ktokoľvek cíti som, každý cíti to isté som. Je jedno ja som. A to isté ja som precítim v sebe. Preto ja som nás spája. Na tejto rovine čistého ja som sme jedno. Ja a Otec sme jedno, hovoril Ježiš. Plne si uvedomoval svoju pravú podstatu. My sme vedomie sveta.
svetlo sveta. Akoby univerzálne vedomie sa uvedomuje cez nás. Som život, živé bytie. Problémom je, že som si sám alebo sama seba pomýlil s malou rolou, ktorú tu hrám. Túto rolu si zároveň vytváram a identifikujem sa s ňou. Potom v nej trpím a zúžim si horizont, šírku, ale aj hĺbku svojej pravej podstaty. Univerzálne vedomie zabudne, kým je a myslí si, že je partikulárnym Marekom, Júliou, Romanom, Petrom, Zlatkou, Jarmilkou. Ak si zažil alebo zažila zážitok, aspoň jemnú esenciu svojho pravého ja, vždy sa k nej môžeš vrátiť. Dobré cvičenie je vždy ráno, si prvé, čo mi napadne, uvedomiť si, že ja som toto živé bytie, toto svetlo, táto láska, vedomá láska prúdiaca cezo mňa, Božia vedomá láska prúdiaca cez toto telo, do tohto sveta. Potom naberiem na seba aj tie svoje role, ktoré sú potrebné na život a interakciu v tomto systéme a v spoločnosti. Ale vždy sa môžem, či ráno, alebo 100-krát za deň vrácať k tomu, že si uvedomím, že nie som tento malý človečik. Ja som to, čo nemôže nikdy skončiť, nemôže byť nikdy zničené, čo je pravé a je jedno so všetkým.